Tak banda, banda, jako vidíte, už zase jsem osvětěný, protože zase mi praží slunce rovno do okna. No a vítajte při další epizodě tuto nášho Final Fantasy 7 Rebirthu. Milé epizodě jsme teda začali nějaké tě vedlejší questy. Prehľadáme momentálně právě tento Gongaga region. No a hej, v milé epizodě jsme porazili toho, porazili jsme Fenixa. To máme prechod jakéby do tejto lokácie, zaujímavé. A porazili jsme Fénixa. No a teraz robíme všetky ostatné vedlejšie questy, ten jeden so sliepkami mám už len odovzdať, no to sa ma nepýtajte, to by som si najradšej strelil do hlavy, ty vole. A pri tom queste s tou sliepkou a teraz robíme ďalší quest, ktorý vyzerá to tak bude srandy kopec, pretože v tomto budeme trénovať Sotetsua, ale nie Cloud alebo zvyšok party, kompetentní ľudia, ale proste Yuffie. Áno, Yuffie bude trénovať tohto blbečka. To je naozaj geniálny nápad. To je naozaj ako sebevražebný prípad. Tak počúvaj, kamarátko. Ninja musí mať staminu, vydrž. OK, Ninja Warrior musí proste vedieť zdrhnúť z boja. Begin training, yes. Náš tréning začína. Dobré, takže musí mať dostatok vydrže, aby zdrhol z boja. Help, strike enemy 3 times. Pressure an enemy. Don't let Sotetsu fall in battle. Máme pressurenúť nepriateľa, jo? OK, spell, blizzard. Calling ice. Je prešrnutý, môžeš ho zabíjať. Zabíjaj ich, prosím. Daj im ranu alebo niečo, brate. Dobre, 2 rany, super. Daj im ešte ranu, prosím. Ešte jednu ranu, kámo. Daj tam ranu, vole! Super, díky. Pel. Dobre, super, paráda. Tak, results, všetky hotové. Completed. Paráda. Čo, naučil si sa z toho niečo? 3-krát si pichol nepriateľa. Tak toto teda nepôjde poriadne, kamaráde. Yuffie mu dala plný život, jo. Má vekeca Yuffie. Počkaj, ale ja som si hovoril, boys, niečo ma tak napadá. Prečo Kate Seed nemá... Oh, pretože má túto retardovanú zbraň. Ne, ja som chcel Yellow Megafon, ale prečo Kate Seed nemá... aktuálne... Má healing matériu, prečo nemôže používať healy? Ja som u Kate Seed nevidel, že by používal healy, kámo. Bože, by mal možnosť používať healy v boji. No máme teda v Sparte Reda a Beretta, jo. Tak, druhá lekcia začína. Čo teraz? OK, pressure enemies twice. Stagger enemy. Don't let's... OK, dobre, chápem. Dobre, Memel máme ostežrnutého. Problém je, že typek dáva ambush. Potrebujeme počkať na druhý ambush. Dobre, druhý ambush je tam. To znamená focus thrust. A je hotovo. Čož ma napadá, ty vole, ja nemám vlastne za Beretta tu jeho špeciálnu abilitku. Oh no! Nezabíjajte ho, kurva! Ja mám point blank! OK, aspoň ho použil ten point blank, aspoň ráz ho použil. Dobre, toto máme zase kompletne na komplet boj, úplne perfektozne to dávame. Normálne to mi príde jak tie challenge bitky s tými shedmajstrovými niektorými nepriateľmi, že jo? Potom odtiaľ to môžem ísť rovno na túto väžu, keď tak. Môžem pozbierať nejaké vecičky.
off on the long and winding road to ninjahood. Jo, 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 jeho dlhá cesta k ninjoustvu, kde vůbec je? Počkej, on šel někam dole? A, oh, on šel dole, dobré, hned jsem za tebou. Další nepřátelé, já to vyzerá jako partička, kterou nechceme úplně srát, ale máme tu nějaký high potion, takže jeden dostane já a jeden dostane Red. OK, čo teraz, kámo? Stager enemy twice, don't defeat all enemies within time limit, Ježíš Maria. Počkej, jak se tam ty dávají? Ty mají tuším tu obranu, že jo? Hang back. OK, abilita, focus thrust. OK, jeden je steženutý. Ability, focus thrust na... Druhý je steženutý. Teraz už jen porazit, jo? OK, dáme si to za Beretta. OK, dobré, pohoda. Zásně. Rychle od něho preč. Stežnutý a teraz přichází moja příležitost, abilita. Point blank. Wow! Ten point blank je docela silný. Kamarádko, musím povedať, že to je abilita, kterou keď budem používat za... Čo, naučil jsi se něco? Ne, ještě pokračujeme, chápem. Já se chcem pozrát ten point blank. Dostávám, keď zabijem s tým nepriateľa, tak za to dostávám jako bonus, jo? Consume all ATB charges, to znamená, že keď má dvě, tak tam dala strašnou bombu. OK, to se mi docela páči pre Beretta. Ja počkaj, hned som tu, kamaráde, len musím zobrať tieto veci. Planet Splendor, kam plávaš, vole? Teraz ma tak napadá, že by som mohol možno vytvoriť materia, equipment, možno vycraftiť nejaké Mist Mega Potiony. OK, Mist Mega Potiony sú super. Si potom budem musieť nejaké Mega Potiony znova nakúpiť. Activate, oh, počkaj, čo to? Secret Gym? Tajný gym, no nekecaj. We made it? Jo, no. Dostali jsme se sem. Zvládol si to. Jsi hustý. Presně. Počkej na další kolo, kamaráde. Think you should focus on stamina, not strength. Yeah. Mal by si se soustředit na výdrž, nie sílu. Called it his secret gym. Of course, it wasn't much of a secret since everyone knew about it. But it sounded cool. Tajný gym tuto Zack trénoval. Oh. Check this out. It was his favorite exercise. For strength. Jeho oblúbené cvičenie. Pre sílu, tělo a mysel. By training. Robí přesně to isté jak Cloud. Pozrite se na to. Takže Zakov najobľúbenejší cvik je. Přesně ten, čo má najradšej je Cloud, jo. Interesting. Zaujímavé. You cramping up? Mayday! SOS! Yuffie, možná zapytať, čo kurde ro... For fuck's sake! Take deal with that. Keep it together. Alright! Watch and learn! Okay, SOS. Okay, that's it! A vykne zoheň, elemental will draw their ire after some time, peasant will begin to rest. Inflicting a water resting will pressure them. OK, ty vole, tyto nepriateľe sú... Pozerám docela hustý, môžeme použiť hneď Mist Mega Potion.
Potřebuje jeho elemental weakness. Ty vole, ty psi jsou nějaký hustý, ne? What the fuck? Kámo, můžu prestať útočit? Na 2 sekundy do píči, hej? OK, teraz má enrage. Get ready. OK, jeden je exhaustnutý. Exhaustion. Abilita, focus strás na tohto. To je ten breeder, toto je to, co hledáme. Abilita, ne triple slash, focus strás. OK, steženutý a je dole. Oh, já už jsem zjistil, jak na nich. Celkovo na nepriateľov, ktorí robia útoky na diálku. Tu jsem přišel jak na nich, boys. A pojď, kamaráde. Pozrite se na ten counterattack. OK, pojď, kamaráde. Teraz bude dávat zase ten prúd, au. Máme tam jeden. OK, exhaustion. Pozrite se na ten counterfire, jak to dobře funguje. Už začínám zjišťovat, jak pri některých skupinách party, pri některých zoskupeniach, pri některých špecifických partách. Bude zamedzovať diaľkovým útokom a magickým útokom. Teraz ma tak napadlo, že keď som to išto v Punisher móde, tom... Na tvoju materiu nedostaneš, konec questu. Ne, ono, my ho máme nájsť ešte v samotnej osade. Ale teraz som pozeral, neviem, či si to všimli. Ale keď som v parte s niektorými kolegami, ako napríklad s Redom, tak môžem robiť protiútok. Ja som na to úplne zabudol, to je synergy schopnosť. A vec je, že keď som v tom Punisher móde, tak nemôžem sa brániť proti diaľkovým útokom a magickým útokom a tak ďalej. To znamená, že ja reálne môžem sa proti ním brániť, keď mám niekoho takto v skupine. To je mega super. Ja som prakticky mohol zabrániť tým ich spelom, že jo? Ktoré používajú na diaľku, ktorým sa normálne brániť nemôžem. To je husté. To je hodne husté. OK, to sa musím naučiť viacej používať v bitke toto, pretože... To je šanca na protiútoky úplne strašná. Jedinú slabinu toho Punisher módu, ktorý má, je práve to, že... Keď ste v ňom, tak viete dávať protiútoky z útokov na blízko, ale neviete... Neviete sa brániť magickým útokom, útokom na diaľku, že? A toto presne eliminuje tú. Toto presne eliminuje tú slabinu. Len musíte vedieť, proti ktorému nepriateľovi to kedy použiť, že? Keď si to použijete správne, tak ste úplne vyhrali. Pretože prakticky eliminujete slabinu toho módu. To je masaker. Okrem teda niektorých špecifických útokov, že niektoré útoky sú nie na diaľku alebo magické, sú skorej plošné. Stále budú určité útoky, pri ktorých to nebude fungovať, to chcem povedať. Ale... Není ich až tak veľa. Hrozne to hrozne veľa útokov eliminuje, proti ktorým som slabý. Tak teraz chceme túto vežičku tu zobrať. Zabrať alebo čokoľvek. A jak sa k nej ale dostanem, hej? Kde bola z druhej strany cesta, že by som to obišiel úplne na hovno? Je to dosť možné. Wait, what? Obička. Už to vidím. Toto je jedna z tých veží, jak sa dostanem len s houbičkou.
mojím čokobíkom skákacím. Tak. Jo, tu je normální cesta. Jak se dostaneme ale hore k té houbičce? To je další otázka, protože vyzerá to tak, že to nebude také jednoduché dostat se k něj. A tam hore. OK, toto bude zložit, toto je zložitější a zložitější, boys. Toto začíná být zložitější a zložitější. Vem tu to nějak vyliez? Ne, nevím. Chci se nějak dostat sem hore na těto útěsi v prvom rade. Wow, toto začíná být fakt zložitější a zložitější do prdele. Cesta na tu vežu by mala být možno rozhodně troška jednodušší. Stále nevidím cestu, ale hore. Že by tady to? Tam a dozvědě byš prdel, že takto zložitá je cesta prostě up. OK, toto začíná být... Toto začíná být poměrně zložité. Nebudem klamat, že ne. Ok, tu je jedna houbička. Která se skáče na druhou stranu, to chápem. Cool. Lenže, toto není úplně kam se chcem dostat, že? Je to ještě, povedz si mi, že je tu ještě nějaká houbička. Je tu ještě jedna, která vede... Sem, ok, dobré. Tam je ďalšia väža, ty vogo. Idem dobre, alebo idem totálne na hovno? Niekde tu bola ešte jedna houbička, že jo? Okej, tá ma dostane... Tá ma dostane dole. Fuck! Well, Houston, začíname mať docela problém. Prestává mi být jasné, kade ďalej. Okay, můžeme jít sem a zkusit tuto houbičku. Potom sem, zkusit tuto houbičku. Potom sem, i sem hore. Oh Jesus fuck. Dále jsem jen dostal k tomu chrámu, hej. Oh, já idiot, ty vole, tam vede normálně cesta, jo. O, mi idiota. Ah, shit. Ok, znova jsem dole. Tam vede normálně cesta hore do toho chrámu. To myslím, že tam bude muset nějak preskákať. Ok, situace je zase o něco jednodušší. Já s vámi nechcem bojovat, blbečkovci, a momentálně chcem jít sem hore, znova. Keď sa pýtate prečo, tak o tohle odpovede je jednoduchá. Je tu toto tu, že jo. Tak, ďalší predmet môj nyní. Čo tam bude? Aether Onion. Okej, môžem tu zísť? Môžem, super. Tu sa tady zoberieme ďalšie vecičky. Je tu hrozne veľa týchto... manifestácií planéty a blessingov a tak, čo sú vzácne veci. Tu som mohol vyrábať mist poušny. Počkaj, tu je niekde sova dokonca. Ne, to je ďaleko, tam sa nedostanem odtiaľ, to myslím si. A ja sa tam hore nedostanem, to je myslím ďaleko. Káš. Dobereme tu tieto veci, ako tu je houbička, ale ja tam nebudem mať taký dostrel. A bude, no nekecaj! Okej,
Je to úplně prešrnutý. Něco ma odhodilo, čo to bolo. Vole, tento ich zasraný hejz ma vždycky dostane. Traja nepriateľe asi docela problémový. Prešrnutý. Je dole jeden, dobré. Beret, budem potrebovať tvoj help. Item, hoď Mega Potion na Clouda. Hej, gej, ste v pohode. Krásne, to musel sa vyhol, Earthquake, z toho musím vypadnúť. What, to na jakú diálku pre boha má ten čurák? Nemá, tu máš Braver, debilku. Kámo, ne, prečo útočíš na toho idiota Cloud, what the fuck? Si totálny creepel, alebo čo? Doslova sa pozerám na jedného nepriateľa, tam toho nemám doslova ani v tom. Zameriavatku, ale Cloud by like, hej, ideme útočiť naňho. Ideme útočiť na nepriateľa cez pol obrazovky, keď doslova ho nemám ani v tom, nemám ho ani na obrazovke. Občas mi príde, že zameriavanie v tejto hre je rozhodne horšie, než bolo v remake. Príde mi, že zameriavanie nepriateľov, na ktorých chcete útočiť, bez toho, aby ste ich mali loknutých. A neviem, proste príde mi, že v remake to mali lepšie ošefované. Jo, to je ale hodne vysoká väža. Príde mi, že toto docela často útočím na nepriateľov, na ktorých proste nechcem útočiť. Tak, ďalšie Moogle medaile. Ja tu by mal byť panel, že jo? Okej, dobre, tak ďalšia väža naša nyní. Sweet! To mi to tu ukáže konečne pramene. Myslím, že jeden bol rovno v tom strede na tom ostrove, že? Bol by som prekvapený, keby tam nebol. Okej, Mooglovia sú tu. Ó, ale to otvorilo hodne veľa vecí toto tu. To otvorilo hodne, hodne veľa noviniek. Takže by to chcelo nejak viac zastávok na tomto mieste. Aby som si nabral energiu. Tu neďaleko je instantne ďalšia väža. Môžeme si otvoriť teoreticky potenciálne tu. A ďalšia sovička. Ok, stále si trvám na tom, že v tejto džungli sú proste o mnoho jednoduchší nepriatelia než púšti. Akurát teda, jak sa scalujú, tak uberajú strašné bomby. Dávajú Cloudovi strašné jebičky, keď si nedávam bacha. Dobre, Kyuri, paráda. A tu máme hneď ďalšiu vežičku nado mnou. Počkaj, ona je nado mnou? Ne, nehovorte mi, že odteraz tie vežičky budú každá jedna. Že si do nich budete musieť nájsť cestu. Že proste tam musíte spraviť nejaký skokánek, jo. Pretože zatiaľ to teda tak vyzerá. Počkaj, idú to spätne, keď pôjdem. Chcem sa tu len rýchlo pozrieť. Aby som to tu objavil. Vyzerá to tak, že toto bude troška ako zložitejšie. Jo, tá väža je jednoznačne hore. OK, takže myslím, že to tak bude, no. Ale tu sa dá vyliesť. Takže myslím si, že toto by mohla byť cesta. Správna, snáď. Ideme docela vysoko. Teraz sa už len modlite, aby tam bola nejaká houbička, z ktorej môžem skočiť na druhú stranu. Ideálne k tej väži. Come on, houbička, buď tu, prosím. OK, je tu nejaká houbička, ale...
Myslím, že vede úplně na hovno stranu. A žádná jiná tu není, že jo? Takže toto nebude správná. Z této bude muset jít, to znamená, že z této bude muset jít, to znamená, že odtiaľ to někde je cesta, boys. Zjistíme, boom. No jasné, táto je chaba. Odtiaľ to někde bude cesta. Musí se prostě dostat... No. Oh. Poklad aspoň, keď už nič jiné. Hej. Keď už nič jiné, tak aspoň toto tu máme jako bonus. 5 Moogle medail. Jo, 10 rozhodně šiknu. A nazdar chlapák! Takže ty tu máš někde zastávku, jsem počul, no paráda. Kde? Myslím, že jsem ho ztratil. Je, tu je. OK, super, paráda, díky. Hned ti to tu pěkně opravíme. Pozrite se, jaký je happy! Zalubí, jak tam s těmi křidýlkami prostě bonká do seba úplně, jakože hej, bro! Pravda, že dostane poriadně vytlapkané. No a... Okej, to bude zaujímavé ještě. Já se musím ještě dostat. A tam myslím vedě normálně priamo cesta, jo. Já tu jsou tyto týpci, ale ty ma teraz nezaujímají. A toto by malo být ono. Tak, počkáme si na Šokoba, kde si kámo? Opa! A... Opa! Jsme na veži. We do this fast. Sorry. Pojďku na koho za Cloud zaútočil, ty vole. OK, dobré, dvaja jsou dole. A tento týpek tady robí zase bordel, klasika, že ma to neprekvapuje. Earthquake, to je táto mrtka. Tak, dobré. Grand Horn je dole. Super, a tu se dá skákat ještě na druhou stranu. Já předpokládám, že ono... A možno chcem skočit potom. Uvidíme, co tam na té druhé straně je. Ale teraz znova na vežu. Chci povedať, že tento terén na jednu stranu je hrozně cool, na druhou stranu je poměrně zložité ho navigovat. Hej, bonk. Zase Moogle medaily. What the hell? Jo, ještě vyšší, aha. Oh boy. Nevorte mi, že potom bude muset jít zase jako celou cestu dole. Pravda, že bude muset jít celou cestu dole. Čo to tam je? Po tom strome se dá jít, alebo čo? Vidíte, tam jsou stopy, jak keby, hej. What the fuck? Tam jsou šokobo stopy, že jo? Hrozně divné. To čo je to, jak Red leze potom? Po špagátě? Tak to jsem se posral, hej, toto tu právě. OK. Aspoň takto, jako jak si ty veže odhalujeme, tak to je hrozně dobré. Co páči, jak... Jak jde beret, prostě s jednou rukou. To si myslel, že beret bude najvtipnější, ale ne, najvtipnější je ten. Najvtipnější je Red, jak leze.
Wow! Počkej, oni aktuálně vedě slidovat, čože? Kámo, to čo je toto, hej? Viděl jsem všetko. To jsou nějaké schody. A vůbec nevím, kam idem. Vůbec netuším, kam idem. Ale odhalujeme evidentně viacej džungle. Ne, to je blbost, hej, tu jsem bol, že? Já se potřebuji dostat sem. Otázka. Já jsem si tam mal zobrat Čokoba. Čokobo? Kde si kámo? Počúvaj, keď tuto skočíme, čo se stane? Jo, super, presne to jsem chcel. To vedie totiž to k tomu live springu, hell yes. Tak, zobereme po ceste všetky. Všetky suroviny, čo sú tu. O, a že ich tu je, hej. A že ich tu je, kamarádko, čekujte na to. Tak, ďalší live spring doma. Zase ďalšia lokácia, ku ktorej sa môžem potenciálne teleportovať, keby niečo. Skvelé. Dobre. Pointy v gongách ďalšie. S partou by som mal pomaly niečo robiť. Nový región Intel, ok, pohoda. Ale že mi nebude volať ten. Shedmeister. Takže toto tu máme, dobré. Ne, tu sa mi objavilo hrozne veľa vecí, čekujte na to. Tak Gongaga sa nezdá, ale ona je fakt gigantická do prdele, hej. Kurde práce, boys. No dobré, ideme asi... Rozmýšľam, kde by to bolo jednoduchšie. Ja si myslím, že tu by to bolo najjednoduchšie. Zobereme toto tu. Ne, to je Fint Intel tento. Jo, ideme... Jo, zobereme ten Fiend Intel, fuck it, zobereme ten Fiend Intel. Zase som nedal Čokoba, ja som to ešte ani zvyknutý, že? To má rovno na Čokoba ísť, pretože úprimne v tejto džungli bez Čokoba sa hýbať je skoro nemožné. V tejto džungli bez Čokoba je to prakticky impossible. Počkaj, ale tu niekde... Zase nad nami. O môj bože, to je zase nad nami, hej. Okej, čo znamená v preklade, že znova sa musím nejak dostať hore, jo. Tak vyskúšame to potenciálne tady to. Jo, tam sú nejakí špeciálni, tam tí kreténi. Jo, ja myslím, že venkade. Tady to. Teraz stáde to. Oh yeah, a sme tu. Hell yes. Tak čo máme spraviť? Pressure, stager... Ok. Pressure, stager a defeat. Prvé, čo potrebujeme, jases. Osobně si myslím, že budu velmi podobný tamtým, attacking with twice while it's guarding will cause the counter attack. Hitting with powerful offensive ability, blablabla, dobré, chápem. Dobré, pressure ruby. Dobré, jeden je dole. Air chatter. Okej,
Pohoda. Brán se, debilku. Veget. O, oh, ne, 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 Beret to dostal. Dobré, jste žrnutý, Red Titan die, Sidewinder. A já, boys, tam dám ultimátnu abilitu za Beretta. Dáme mu poriadný point blank. Jak ho zrušil Beret úplně. A jak ho úplně dorazil. Ten point blank je hodně silný. Tak, dobré, to by byla další fáza hotová. A teraz potřebujeme jít sem, tento Expedition Intel, dobré. Možno by to odhalí nějakou konečně loka... Oh, wow, já úplně zabudám, že oni nemůžu zlézt vlastně z útesu. Že reálně musíme jít takto na houbičku, bong. A teraz dole. Počul jsem na tuto... Počul jsem na tuto džunglu sťažnosti, boys, od hráčů. Pre je to tu otravné, zložité. A že je to nejhorší lokácia s otvoreným světem. A že o houbičkách nevedia ani kam jako smerují tie houbičky, a že je to chaotické a tak. Já fakt netuším, o čem ty ľudia hovoria. Doslova je táto lokácia úplně v pohodě, zatiaľ nevidím jediný problém. Houbičky smerujú tam, kam kurva smerujú, že jo, to musí každý vidieť, kam proste tie houbičky idú. Sa proste pozrem, kam smeruje a viem, kam ma odpraví, že jo. A neviem, prečo ľudia pičujú na túto lokáciu. Príde, že je úplne v pohodičke. Je veľká, jo, rozhodne tu strávite veľa času. O tom žiadna. Ale príde mi, že je úplne v pohode. A hlavně veľa materiálu. Tak, sweet. Pozrite se, co tu máme. Ten má trošu, kámo. Ten má trošu. Samé dobrodky. Možno, že aktuálně budem vedieť vykraftiť ďalší ten, witch. Jasné, že viem. OK. Kraftíme ďalší vič. Komu ho ale dáme? Kdo mal naposledy? Eirid, že jo? Okej, Beret, dostaneš ďalší vič, kamaráde. Au. Vič armlet. Príde o magickú defenzívu, ale to je jedno. Tak. Item master materia. Wind, Lightning, Healing, a čo mu dáme ešte? Dáme mu ten Luck, že jo, prečo ne, alebo niečo iné. Môžeme mu dať... Steadfast Block, Vitality, Strength, HP. Strength by sa mu šikol, ne, že ne. Precise Defense. Ten je docela dobrý. Môže mu to dať, nech má preciznejšiu defenzívu. Tak, ešte tu musíme teda toto tu zobrať. Hop. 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 Sweet, máme všetky tri. Otázka je, či mi to teraz objaví nejakú novú oblasť. Kompletná analýza, to bol koľký... Jo, to bol druhý Lifespring spoločný, takže mi to dá novú lokáciu. Vzácne monštrum, jo. Deep in the forest lurks a fiend so foul. Pardon me. So foul, the mere mention of it induces nausea. Oh. This noxious pest may be negatively impacting the biome. I suggest you expedite its removal. Prej pravdepodobne negatívne ovplyvňuje biom, jo. Sultán of Stench. Sultán toho, jo, smradu.
Okej, okay, dobre, ideme na Mooglow Boys. Ideme na tých zasraných čurákov Mooglow, pretože... chcem od nich odmeny. Opa! Ďalšia väža je tam dole. Dobre, Mooglovia sú niekde tuto spätne, takže to budeme musieť nejak obísť. Tak uvidíme. Uvidíme, že pre mňa budú Mooglovia mať nového. Jo, Mooglovia sú 100% vnútri, to je to, čo sa obávam, hej. To je to, z čoho mám instantné PTSD, Mooglovia sú vnútri. Motherfuckers. Čo? Normal, 2 hit limit, Intel will begin regardless of difficulty. Easy! Pravda, že easy. Štvorhitový limit. Alebo dvojhitový limit. Seru na to, som príliš pusy, aby som Mooglov dával na hard. Alebo na normál. Počkaj, ja tu mám ešte časomieru. Oh, tak to som kurva rád, že som to dal na Easy Boys. Oni sem dali po novom časomieru, ja sa z toho poserem! Počkaj, toto sa nedá aktuálne... Oh môj bože... Fuck my life. Zmizni ty malé hovno. Oh môj bože. Oni tu majú ponovo zábrany, jo. To si robíš prdel. Oni cez ne ale vedia preliezť a nie. Okay, jeden je vo vnútri. Ježišmarja, jak toto mám spraviť na čas, hej. Oh môj bože. 3 minúty, jedného máme len. Pál do toho tornáda, vole. Dobre, je v tornáde. A... problém je, on sa z toho tornáda dáva hrozne rýchlo, že? Ne, ja som ho dal úplne na druhú stranu, som chcel. O môj bože, ty vole, toto je za trest. Dobre, ďalšie je vnútri. A problém je, že ich mám hrozne veľa ešte, že? Tam išiel, wow! Prečo išiel sem? Veď som doslova do neho narazil, hej. Dobre, je v domečku ďalší. Tu máme dvoch v pokope aktuálne. Ok, toto by sme mohli dať tornádo. A jebnúť ho do toho tornáda. Ne, teraz Cloud nie, teraz nie, musíme ho... musíme ho čo najrychlejšie chytiť toho blbsa. Dobre, vnútri. Svít, posledný. Pohoda, pohoda. Teraz to už len neposrať. Come on. Ty fuck. Hotovo. Jesus. Takže oni sa museli dať ešte zasraniť časový limit, jo. No to má poser... Prej na normál, dva životy, zabudni, hej. Thank you so much for gathering all the Mooglets, Kupo. After Mog and Mag established the very first Moogle Emporium way back when, their seven children went on to open...
Ne, že by ma to zaujímalo, kámo, ale moc ma to nezaujíma. Hlavne naval odmeny, pretože za to toho si zaslúžim niečo brutálne. Čo máš? Čo máš u mňa dobré? Way of the Fist. Fortunes Untold. To je Kate Seed, jasné. Level Boost Materia Ether. Dobre, dobre, dobre. To hlavné máme. To hlavné máme. A teraz rozmýšľam, kade ďalej. Mal by som ísť potenciálne ako sem a vyhrábať tam nové recepty. Takže ideme sem a ideme vyhrábať nové recepty. To je niečo, čo vážne chcem. To je niečo, čo hodne, hodne chcem. Tu si, brate, super, skoč prosím ťa sem, hopa. No a kde to tu je? Je mne jak úplne zlé, hej. To to preskočili, jo. Well. To som troška myslel evidentne cestu. Tu máme poklady ďalšie, makové izdy, jo. Ok, tak ich tu môžem zobrať, už keď sme tu. Prekvapilo dva poklady. A obidva ich vidím instantne, len tu zoberiem nejaké suroviny. To bude docela rýchle. Hop. Dobre, táto hra mi dáva hrozne veľa Phoenix Downov, neviem kto to do prdele využije. Tak ale problém je, že ja sa musím zase portnúť sem. Neviem kde to tam ale je reálne predo mnou. To je nado mnou niekde? Počkaj, ja si privolám Čokoba. Bráte, ty tu zase niečo cítiš, ty vogo, ty v tejto džungli je na každom kroku niečo, pozerám. Čo to bude? Oh, Manifestation of Planet Splendor, veľmi dobre. Ja myslím, že takto som išiel, že jo? Pretože ja som o to zavadil, akéby s Tifou, Zeyrid a Yuffie, keď sme išli. Ja myslím, že by to mohlo byť tu. Tu dole, že jo, snáď. Okej, je to tu dole, no. Len tam teda musím skočiť nejak. Tak, máme prvú lokáciu, sweet. Tu sú len dve, hej. Tu sú len dva artefakty, tak to má docela sere. Crucible Bracer zmôžem. A Enhanced Witch Armlet, to je to, čo som chcel hlavne. Enhanced Witch Armlet, kvôli tomu to robím. Že keď už máme tie Witch Armlety s 5 materiami, tak chceme Enhanced verzie, že jo. A tu sme dostali čo? Full Trotter Wrisguard a Riot Vest. Sorcerer Ealing a Setra Talisman. To znie docela dobré, hej, to by mohli byť nejaké bonusové. Takže ideme sa hneď na to pozrieť. Materia, ne crafting, ale item transmute a... Koľký majú? Traja majú Witch Bracelet a ja na to potrebujem... Well, myslím si, že všetky tri môžem upgradenúť. To dá len... To ale ako reálne to moc neupgradeuje. Hrozne malinko, že jo. Ale môžem ich upgradenúť všetky tri. A tuto máme nejaké novinky. Oh boy, to sú vila... Increase strength 10 HP 500.
Cetra Talisman, increase Spirit 10%, increase MP o 6, Magic Power o 10%, MP o 6, wow! OK, to je mega toto. To je mega dobré. Mám fu... Jo, a já na to mám aj veci reálne. Talisman of Focus. Tak toto je mega. To rozhodně komu dáme. Materia, equipment, počkej, Cloud. Ty máš High Power Wrist Guard, 5% 250 a teraz prakticky dostane. Champion Belt je 10 a 5% a Power Wrist Guard je 5%, 10 a 10 a... O 250 život hore. O plus 6 atak hore, kámo. No neber to, hej. Full Throttle Wrist Guard, krása. To je úžasná vec. A tým pádem, toto máme vykopančíkované. Jak se dostaneme sem? Je to totiž to útěz, že jo? Pojdeme od... Pojdeme na Čokobovi od Muglou. A pozrieme se tam na kraj, uvidíme. A počka, táto sovička, keď ma bude viesť dobre. Táto sovička, keď ma dobre povedie. Tak by sme sa mali k nej, mali dostať k tomu, že jo. Môžem tu to vyliesť? Môžem, ok, dobre, tak toto vedie rozhodne k tomu ďalšiemu prameňu. Oh, Life Spring, tak tento bol hrozne jednoduchý. Tak, pobereme tu všetky materiály, miliardu. Dobre, môžem dismountnúť. Toto je ale bohužiaľ len prvý, takže tento mi nič neodhalí, až ten druhý jeho brat mi niečo odhalí. Boom. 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 Tu som vlastne ešte nezačal ani protoreliku, hej. To ma docela štve. Ale veget. Gongagamakureaktor incident. Ja by si vás môžete prečítať práve o lore celej tejto planéty a o udalostiach, čo sa tu kedysi stali a tak, jo. Čož asi si jedného dňa prečítam, ale teraz ma zaujíma, jak sa dostanem sem hore. Ono to je to. To je nado mnou. Čo je to tam dole, hej? OK, nemá šajnu, ale něco tam je. Jaké keby mi úplně mimozemské tvory. A nemyslím si, že se tam dostanem tady to. Myslím si, že se tam možno dostanem z úplně z druhé strany nějak. Čož je docela na hovno. Pretože som počítal, že ako to tu bude mať niekde blízko, keď už mi to ukázala tá anténka. Jo, ako chápem, že zorientovať sa v tejto džungli není úplne najjednoduchšie. Je ľudí, ktorí majú slabú orientáciu hlavne. Čož je veľa ľudí. Možno, že to bude po tej ceste tam. A znova som sa nedal na Čokoba automaticky a blbec. Ja, možno je to aktuálne... Tuto vedie cesta, že jo? A tuto tade to, možno, že tam to bude. Možno, že to len príliš premýšľam a nakoniec odpoveď bude jednoduchá. Ja myslím, že je to ono. Jo, jo, ono to je vnútri. Okej. Vysadneme, zosadneme. Ja to bude tu 100%, hej. Ty
prešrnutý ještě předtím, než si ho aktuálně replikovat. Oh wow. Nasrané žaby. Your defense focus materia improved. Your enervation materia improved. Enervation? To je čo? Já nevím, hej. Tu máme ten item ekonomizer, ten musíme dát hore. Čo je enervation? Co je to? Jo, deprotect a dešel, jasné, na UFI, chápem. Oh, to je to normálně jakoby zamrznuté. What the fuck? No jo, no, Shinra někde něco postavá, potom se jim to tam nehodí a vyserú se na to, klasika. Klasická Shinra. Oh, skoro jsem použil Expulsion. Expulsion je prakticky poušna, která vám nabere plné HPčka, což je mega super. Protože tam myslím debolání v remakeu původně. No toto je tu zaujímavé. Dúfam, že si ju budem moct časom kraftiť. Aaaa, jo, tie veci, čo som videl zhora, boli aktuálne zvieratá tu dole. Pressure enemy, stagger enemy, defeat in time limit, klasika, jasné. Takže jsou něj nativní, jo? Let's go. Tak, prvé, že chceme je Ases. Hitting them with powerful offensive ability while they're evading ambush prey, jasné, chápem, tail whip. A to by se neuholil. Ok, oni dávají pounds aktuálně. Dobré, jedného budeme mať už prešrnutého. Dobré, tohoto už len počkáme, než bude dávať ambush. A sme v pohode. Hej, Elvik. Á, už som chcel dať. Hej, Elvik. A je po ňom. Easy peasy. Já jsem totiž to čakal, či dá znova ambush, ale ten do posledně chcel dát nějak ambush ani za boha. Tak hovorím, OK, tak ho normálně zlikvidujem. Ďakujem, ďakujem, Chermeister. Super. No teda, rozhodně to vyskúšam, hlavně, jako jsou za to v hre matérie, for free. No dobré, tak jak to tu vyzerá Gongaga region? Ještě jsem len v polovičke, počkej, rozdíl oproti trebárs predchodzému regionu, len tak zo srandy. Jo, tam mi chýbajú ještě stále dvě věci, hrozně ma to triggeruje. No a tuto je prvá protorelika, tuto je vežička a tuto je ten super fight a tuto je... Jo, pojdeme sem dole to najprv zkontrolovat a potom se potenciálně vrátíme sem. Takže jo, spravíme to tak, dámy a páni. Tož, díky moc za sledování dnešní epizody, vidím to tak, že budeme končit. Uvidíme se v další, majte se krásně a příjemný zvyšok naželám. Čau, čau.